Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníkoval. Dobrý večer, Vospolo. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Ďakujeme veľmi pekne za váš potlesk. Rozbiehame ďalšie vydanie našej relácie. Nikto nie je dokonalý. Aký som? Spomenul som si. Fantasticky. A na to som si dnes zobral kartičku. Ale opäť sme sa trošku hrabkali v našej konverzácii s vami, to znamená vo veciach, ktoré nám posielate. Je toho pomerne veľa, z čoho máme radosť, ale zistili sme okrem iného aj to, že nás nesledujete len doma pri televíznej obrazovke, ale v nemocniciach dokonca, v rôznych podnikoch, nemyslel som na psychiatrii. Tam je to terapia. Nie, to bol žart. Ale ak nás aj na očnom, hej, ale Vo zvukovom. čo by nie, ale jednoducho sledujete nás na viacerých miestach, sledujete nás v baroch, v podnikoch, dokonca vo veľmi špecializovaných. Skúsme vybrať jeden z tých mailov, ktoré sme dostali, lebo ten je naozaj zaujímavý. Nazdar, juniora Marcel. Ahoj. No, počkaj. Ahoj. Ahoj. Ešte nikdy som nepísal do žiadnej relácie, možno preto, že nemám televízor. František Mikloško. Ale každý útorok chodím hrávať s partiou biliard a tam nikto nie je dokonalý, vždy vypeckujú na plné gule. Biliardové. Nehráme o peniaze, ale o tresty. Kto trest nesplní, musí dať do placu drahú fľašu. Aha. Mne minule víťaz určil, že mám docieliť, aby ste pozdravili Vlada Kováča, ak nie kupujem fľašu. Povedal som si, za pokus nič nedám, aj keď si myslím, že keby ste nás náhodou pozdravili, tak od radosti tú fľašu kúpim aj tak. Ste super, zdraví vás Peter. No a čo teraz, necháme ho kúpiť fľašu, alebo ho necháme kúpiť fľašu? Budeme alibisti. Ahoj, Vlado Kováč. Ahoj, Vlado. Mohli ste vymenovať aj viacerých. Pozdravujeme vás, že teda hráte na tom biliarde. A tešíme sa, že nás sledujete napríklad aj pri takej príležitosti. A apropo, pijeme whisky presne takú, my dvaja, takú istú ako Jožo Ráš. Možno aj preto, že to je jediné, čo nám tu nechal Jožo Ráš. Daj niečo aj ty z mailov. Nie je to jediné miesto, kde nás sledujete a z mailov ešte vyberám. Napísal nám Miro. Ahojte, každý útorok pozerám vašu reláciu v posteli u Milenky. Píšem krátko, musím ísť, ten jej blbec sa o chvíľu vráti z biliardu. Krásne, ďakujeme pekne. Veľmi si nás vážime. No, takže sme sa zapredali za fľašu, celkom fajn. Ale bolo to milé, my sa tešíme, ak nám napíšete. Píše nám ďalší náš známy. Áno, čo píše? Vladimír píše. Vladimír aký? Vladimír Hajdu. Vladimír Hajdu, čo píše? Ahojte chalani, rád vás sledujem. Mohli by ste ma už konečne zavolať. Veľmi radi. A rovno aj hneď, páni a dámy, prichádza Adi Hajdu. Dobrý večer. Ďakujem pekne. Počkaj, Adi, vieme, že ty tak trošku si Terminátor, áno, lebo ako rôzne strojovo si vybavený, ale ja mám pocit, že ty máš nejaký stimulátor na úsmev. Že to nemôže byť normálne, ty sa neustále sa smeješ. Viete prečo? Ja som do 8 rokov som plakal. Fakt neviem prečo. A oni ma, bratia, potom zobrali za ruky a za nohy a z 5. poschodia ma takto zavesili a odtedy som sa smial. Ale... To by pobavilo každého. Ale vieš, ešte mi pomohla jedna vec, priznám sa, že ešte mi pomohla jedna vec, že potom nebolo to hneď, že som sa začal smiať, ešte ma zrazilo auto. A odtedy fakt, ja som si strašne vážil, že som na svete, tak odtedy sa usmievam. Keď náhodou uvidíte nejakého zachmúreného, tak trošku podstrčte, no. Áno, ak ide okolo Tatrovka s pieskom, to sa človek smiechu nezdrží, to je jasné. No, uvidíme, či ti vydrží úsmev aj po našej úvodnej tradičnej egosprche, kedy ideme do ulic, pýtame sa na nášho hostia, a teda aj na teba. Kto je Adi Hajdu? Veľmi jednoduché. Poďme do ulic.
Viete, kto je to Adi Hajdu? Adi Hajdu? Spevačka. Hajdu je spevačka. Kto spieva táto Adi Hajdu? Ježišmaria, to by ste sa mojej vnúčky museli opýtať. Má pekné pesničky, ale momente si nespomeniem. Ale spevačka, to viem, že... Koľko má ona rokov, táto Adi Hajdu? Ježiš, neviem, do 30-ky, ona je mladúčka. Nemôže mať vyššie. Viete, kto je to Adi Hajdu? Adi Hajdu, no, aj Adi Hajdu, Hajdúka, to je znamená, jaký podobný menočov, a Adi Hajdu bol... Adi Hajdu je spevák a niečo je moderátor slovenský. Ale tak samozrejme, že ten Adi Hajdu môže byť aj v iných alternatívach. Samozrejme, lebo to je také známe meno. Moje sa vyskytuje v mojom rodnom meste tak husto, že poštarka bola nešťastná. Poštarka už mám povedal, dajte si prosím každý nejaké prezísko, alebo čo, nech vás rozoznám, ktorý ste. Máte prezvisko, prezradíte? Ja, jasné, ja som Žitňan. Ste o trošku známejší ako Adi Hajdu. Tak, nech si pán Hajdúk zvykne na môj ksichtík a nech si zvykne v tomto výzak, keby sa náhodou, že do tej Žitňan nie, a keby to dal aj prachy, nech sa na mňa obráti, pretože ja zarábam prachy aj pre najbohatších ľudí aj na svete. Viete, kto je to Adi Hajdu? Adi Hajdu je herec. Toho poznám, to je expert. Ako vyzerá? Skúste mi ho opísať. Čo ja viem, ako by som vám ho opísala, neviem. Oči, vlasy, uši, postava. Má vlasy. Ešte má? Není plešatý. Ježiš, a oni to filmujú. Ježiš, ja idem preč. Vieš, kto je Adi Hajdu? To je, tuším, herec slovenský. A ako vyzerá? Má hnedé vlasy asi a neviem, plešatý dlhovlasy, tuším, že. Plešatý dlhovlasy není. Plešaté vlasy sú hnedé, hej? No tie bočné, plešina a bočné. Kto je to Adi Hajdu? Adi Hajdu? No to je mi známe, ale neviem si teraz povedať. Často býva v televízii. To je už módny návrh, alebo čo také on je. To je čo z módu nesmarí. Akú módu on robí, ten Hajdu?
Kto je Janek Ledecký a čím sa živí? Spevák a tvorca muzikálov. Poznáte nejakú jeho pesničku? Skúste zaspievať. Pekná. Zaspieva. To nebudem spievať. No, skúsme. Pekná, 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 pro tvý nohy. Kránina milovať si tak pekná, pekná, pekná. Možná, že vrásky nezastavím. Oči ty štěstím, štěstkou. A něčí krásky dobudou a tak ďalej, no. Neviem. Keby som išiel po ulici, ako ja viem, Janek Ledecký. Normálny chlapík, taký istý ako vy napríklad. Len sa na vás nepodobá. kto je to Janek Ledecký a čím sa on živí? Tancuje hip-hop. Vedel by sa tom Ledecké na hlave zatočiť? No, skúšal to, ale nepodarilo sa mu to. Kto je Janek Ledecký a čím sa živí? Básnik. Píše básne. Koľko má rokov? 85. Kto je Janek Ledecký a čím sa živí? Janek Ledecký je český spevák, výborný gitarista, má veľmi pekné pesničky. A ten Janko Ledecký ako na vás pôsobí? Myslím si, že skôr by som povedal, že každý dáko musí vyzerať. No, to trošku... Myslím, to bolo úplne v poriadku. Ako, bol tu nedávno Michal David a ten nakúpil strašným spôsobom. Jo. No, úplne. Myslím, že si obstal. Dobře mu tak. Zaujímavé. Ne, to já jsem rád, že jako vím, na čem jsem. A nebolo to také zlé. Inak, keď sa pýtali na Michala Davida, že či poznajú ľudia nejakú jeho pesničku, tam zaznela najkuzelnejšia odpoveď, akú sme tu mali za posledné obdobie. Jasné, poznám jeho pesničku. Cčka dotykov. Tak ale odspievaný part pesničky. Čakali sme pekná a v podstate už sme ho museli strihať. Tam bol aj text. Tam bolo všetko. No. Tam bolo všetko to. A ten pán ti veľmi diplomaticky na záver naznačil, že teda nie si z najkrajších. Tak on... Pričom teda on bol úplný playboy. Daj si, Adinko, ešte zadušok a ideme do ulic. Dobre, pretože pripravená je prvá otázka. A takisto aj 8 respondentov, ktorí budú odpovedať. Vy si tipnite, koľky budú odpovedať správne na otázku, aký je rozdiel medzi volom a bíkom. Chceli sme to vysvetliť. Tento rozdiel... 8 statočný. Dve veci sú tam. Takový dva malý rozdíl. Prepáč, ak sú toto malé rozdiely, tak... Chcel by som ťa vidieť v sprche. On je taký. takže koľky? Janek Ledecký začína. Ne, já myslím, že by měl... Nie, si prvý v poradí. Tam si je napísaný prvý. Ano. Z 8. Sahám na 4. Toto sme tu ešte nemali. Dobre, Adi. Tak keďže tu žijem... 2. 2. Dobre, vybavené. Páni, poďme sa na to spoločne pozrieť, ale tak už keď sme tak nabehli na tú tematiku, tak mali by sme aj správnu odpoveď získať od našich diváčok. Junior už sa zákerným krokom blíži a chce vedieť teda, aký je rozdiel medzi bíkom a volom. Dievčatá? Ja teda to nechcem nejako rozpitvávať, ale potrebujem správnu odpoveď. Takže vôl je vykastrovaný bík. To je ten základný rozdiel. Áno. Dobre. Vysvetlite, aký je rozdiel medzi volom a bíkom. Tak to je synonymum toho slova? Vol, bík? To isté. Hej, je to isté, podľa mňa. Ako sa volá ich žena? Ty, brďo. Samička. Volica. Volica? Píčica. Píčica. Hej, asi hej, no. Ako sa volajú mláďatka, čiže volica a vôl majú
malé Voliatka. a bík a bíčica.
ale